Vážení Prešovčania, vážené poslankyne, vážení poslanci. Toto je podstata vyhlásenia, ktoré malo zaznieť 17. augusta na mimoriadnom mestskom zastupiteľstve mesta Prešov, ktoré sa ale pre neúčasť poslancov nekonalo. Poviem to krátko a na rovinu. Pár faktov. 29.4. bola vyhlásená prvá súťaž. Téma Tatranca už intenzívne komunikuje 3,5 mesiaca. Všetky súťaže sú verejné, ktokoľvek mal nejaké konkrétne riešenie, mohlo priniesť, tak ako som to urobil ja. Vašu neúčasť na rokovaní ale chápem a akceptujem. Aspoň máte dostatok času na naštudovanie mojej ponuky a kompletnej transakčnej dokumentácie. Firmu Tatran Rescue Capital som založil jediný ja. Ja som jediný, kto má rozhodné práva v tejto spoločnosti. Absolútne odmietam a nie sú pravda žiadne spájanie s nejakými politikmi alebo finančnými skupinami. Už sa k tomu ani nechcem vyjadrovať. A teraz to podstatné. Nie je to pôžička s nevýhodnými parametrami, ako sa politicky prekrúca. Opčná prémia je odmena za vyriešenie tohto stavu. Seniornú prácu, prinesenie kapitálu, vyplatenie veriteľov, nastavenie kontrolných procesov, aby sa takýto stav už nikdy neudial a odovzdanie ozdraveného klubu naspäť Prešovčanov a mestu. Aby bolo pripravené pre investora s dlhodobou víziou. Ak mesto pri ozdravení a odovzdaní klubu nebude schopné vrátiť tieto prostriedky naspäť, má možnosť si ich rozplátkovať s férovým a trhovým úrokom 10% ročne. Prečo je tento krok dôležitý? Lebo ak sa naozaj neudeje tento krok 1, nikdy nebude ani krok 2. Nikto nekúpi klub s dlhmi. To nehovorím ja, to hovorí trh. Prvá súťaž, 0 ponúk. Ak existuje lacnejšie riešenie, budem sa prvý tešiť a naozaj ho úprimne podporím. Ale nie facebookové, ale podpísané riešenie. Som Prešovčan, bývalý futbalista, mám 2 deti, ktoré mi hrajú v mládeži Tatrana. Zíďte sa a rokujte, ale na základe faktov. Milé poslankyne, milé poslanci, dnes Tatran nepotrebuje lajky na Facebooku, dnes Túr nepotrebuje finančné prostriedky. Ďakujem pekne.